Ježiš nám hovorí, že ak ho milujeme, tak budeme dodržiavať jeho prikázania. Aké prikázania má Ježiš na mysli? Jedná sa o nejaké externé dodržiavanie pravidiel, noriem, alebo je to skôr o tom, že sa jedná o isté vonkajšie vyjadrenie vnútornej reality učeníka, ktorý ho nasleduje. Pretože ak ma milujete, znamená, ak ste zakúsili moju lásku, ak ste v prvom rade prežili moju lásku, lebo ja milujem ako prvý, a vy na tú moju lásku odpovedáte vašou láskou, vtedy budete schopní dodržiavať moje prikázania. A to je krásne, pretože my mnohokrát upadáme do takej tej technickosti. Hej, len niečo dodržať, tak ako bolo povedané, niečo presne urobiť, riadiť sa podľa príkazov alebo aj zákazov. Bohu však ide o vzťah. A dovolím si povedať, že ide tu aj o to, aby sme tu jeho lásku prežili. Aby sme tu jeho lásku cítili. Ide o naše vnútro. Krásne je to slovo moje. Ježiš hovorí moje prikázania. Prečo nepovedal len, ak budete dodržiavať prikázania? Prečo hovorí moje prikázania? Tým moje dáva jasne najavo, že prináša niečo nové. Že tu nejde len o to externé dodržiavanie príkazov, zákazov Mojžišovho zákona, ale prichádza niečo nové. Nie v zmysle náhrady, ale v zmysle naplnenia. A preto Ježiš v kontexte týchto slov hovorí krátko predtým, dávam vám nové prikázanie, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som ja miloval vás. Nové prikázanie. A v súvislosti s týmto životom, s týmto kráčaním v dodržiavaní jeho prikázaní, ktoré samozrejme to dodržiavanie vychádza z tej lásky, prežitej lásky, tak Ježiš hovorí o tom, že nás nenecháva samých, ale posiela nám jeho ducha. A konkrétne je duch Boží, duch svätý nazvaný v tomto texte ako tešiteľ. Ale ten grécky výraz paraklétos je skôr o tom, že je to niekto, kto nám prichádza na pomoc. Niekto, kto prichádza, aby bol s nami, aby bol blízko nás. A potom sa to prekladá ako tešiteľ, radca, pomocník, obhajca, advokát a podobne. Čo je zaujímavé ale na tomto tešiteľovi, na tomto pomocníkovi? Že on prichádza, Ježiš nám ho posiela, nie preto, alebo nie len preto, aby bol pri nás, ale hovorí jasne, aby bol v nás. A tu je ten nový kvalitatívny rozmer nášho vzťahu s Bohom. Že Boh prebýva vo mne. Boží duch prebýva vo mne. A tu, a vlastne týmto sa naplňajú tie proroctvá zo Starého zákona, kedy aj Ezechiel hovorí o novom srdci. Tým, že duch prebýva vo mne, ja dostávam nové srdce. A to nové srdce neznamená, že mám ho nové v zmysle, že som dostal nové, ale to moje srdce sa stáva novým. To už, ktoré mám. A to je inak veľmi mocné a pozbudzujúce, priatelia, pretože my vieme, že naše srdce nie je vždy úplne, poviem to takto, dokonalé, pripravené, sveté, čisté. Je biedné. Mnohokrát je úbohé, je ubolené, je strádavé. A práve toto moje srdce Boh jeho duchom robí novým. A tak tá kategória cítenia je naozaj aktuálna. Teraz máme v poslednej dobe tak trošku strach hovoriť o tom, že Boha by sme mali aj cítiť. Ale je potrebné o tom hovoriť. Tak ako je potrebné Božiu lásku si uvedomiť a uvedomovať, tak je potrebné Božiu lásku aj cítiť, prežívať, cítiť ten Boží dotyk. Toto vám prajem. Dneska budem trošku kratší, pretože to posolstvo je jasné. Boh, Ježiš, nám posiela iného tešiteľa. On sám je tešiteľ a posiela nám iného tešiteľa. Aby bol s nami.
na veky. Aby bol s nami stále. Aby bol nielen vedľa nás, ale aby bol v nás. A tak je to jasné volanie budovať tento vzťah s Bohom, ktorý prebýva vo mne. Nechať sa riadiť jeho hlasom. Modliť sa, aby stále viac vo mne rástol. Modliť sa, aby stále viac ako ten prameň, ktorý vytriskuje z môjho vnútra, aby bol ako takou mocnou, mohutnou riekou. Je to volanie volať na tešiteľa, na toho parakléta. Modliť sa k nemu, vzývať ho, aby jeho vláda, jeho moc, jeho prítomnosť bola vo mne stále väčšia. A keď to tak bude, tak čo budem? No budem prežívať Božiu lásku, lebo Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého. A keď budem prežívať Božiu lásku, tak vtedy s veľkou radosťou, aj s takou schopnosťou a silou budem dodržiavať Pánov príkaz, Pánove príkazy, Pánove prikázania a predovšetkým Pánov príkaz lásky. Aby som miloval Boha a aby som miloval bratov a sestry. Buďte požehnaní. Priatelia, dovolte mi, aby som vás v tomto krátkom videu pozval na aktivity Koinonie Ján Krstiteľ na mesiac máj. V stredu 13. mája tu vo Vyšnom Klatove o 18:15 máme svätú omšu s modlitbou za podnikateľov. Vo štvrtok 21. mája o 18:00 máme večer chvál vo Fuge v Košiciach. Tento večer chvál vysielame takisto online na našom YouTube kanáli Koinonie Ján Krstiteľ Vyšný Klatov. V piatok 22. mája o 18:00 pozývam všetkých mužov, chlapov, bratov na večer pre mužov tu do Vyšného Klatova. Čaká nás téma, čaká nás modlitba a čaká nás výborná pizza, ktorú pripravujeme my v našej vlastnej peci na drevo. Teším sa na vás, chlapi. No a víkend 23. a 24. máj je pre nás tu v Koinonii turičný víkend, samozrejme celá cirkev slávi Turíce. Pre nás je to špeciálne, pretože sme charizmatická komunita. Takže 23. v sobotu máme stretnutie Ježiš uzdravuje a 24. mája veľká festa, otvorené stretnutie Koinonie pre všetkých. Začíname modlitbou chvál, potom bude prednáška, potom budú rôzne svedectvá, potom bude svätá omša a na záver sa budeme modliť za vyliatie Ducha Svätého. Všetkých vás srdečne pozývam. No a ešte taká špeciálna čerešnička na torte 28. mája. Vo štvrtok budeme v Kravanoch. V Kravanoch budeme mať tiež večer chvál. Bude to v kostole. Všetkých vás pozývam. Teším sa na stretnutie s vami.